Čus, natáčam server, teraz som sám, nie som tady s Funkym ani s Janom 17. Ukážem majiteľa a takých admina, Bujodera, takže majiteľ je tento, ako môžete vidieť. Teraz vám ukážem náš dom, ktorý máme samozrejme s Funkym. Je taký malý, nie je ani moc veľký. Máme bridge mine. Nie je moc veľký, lebo ani moc neťažíme. A tady sa ide na XP farmu našu vlastnú, na pavúkov. A je to iba taký menší akoby informačka o tomto servere, aby ste vedeli. No, chcel som ho natočiť, tak som ho natočil. Páči sa mi docela a hrajme tu aj s Funkym, aj nemu sa páči, takže je to dobrý server. Nie je tady ani nuda, je tady sranda. Takže neviem, možno dám do popisku videa IP, možno nie, ako mi dovolí majiteľ. Takže ja budem končiť, je to iba taký menší tutoriál, takže čus.